Napriek tomu, že v dnešnej dobe má väčšina študentov prístup k počítaču a internetu, nie všetci majú rovnakú možnosť kvalitného technologického vzdelávania. Kvalita výučby informatiky je nerovnomerná naprieč regiónmi, kurikula nestihajú reflektovať progres tejto vedy a v neposlednom rade študenti nie sú vedení k informatike záujmovou formou. Následkom sú mladí ľudia, ktorým chýbajú technologické znalosti a zručnosti, čo ich robí ťažšie zamestnateľných na trhu práce 21. storočia. Hack Slovakia Lectures prináša zaujímavé IT prednášky pre stredoškolákov na celom Slovensku. V ponuke máme veľa rôznych populárnych informatických tém, z ktorých si školy môžu vybrať. Ako napríklad, ako fungujú kryptomeny, ako sú šifrované banky, alebo grafika v hrách. A čo je na tom najlepšie, je, že naši prednášajúci sú tiež študenti. Sú to inšpiratívni ľudia z popredných svetových IT univerzít. Vďaka tomuto majú naše prednášky naozaj uvoľnenú atmosféru a študenti si z nich veľa odnesú. Doposiaľ sa nám podarilo našimi prednáškami osloviť vyše 4000 študentov na 13 školách po celom Slovensku. Naše prednášky mali mimoriadne pozitívny ohlas, až 95% študentov by privítalo ďalšiu prednášku od nás. Tento rok plánujeme tieto čísla zdvojnásobiť a takto priniesť IT naozaj do všetkých regiónov Slovenska. Podporte nás na našej ceste a podporte slovenských študentov.